pamätám si, ako som išiel z rodnej obce do Prešova. Možno tedy, keď som sa bol zdal, nebol by som donesol tú poviedku do Prešova, neboli by ju hodnotili. Možno by ma to bolo odradilo, nebol by som sa stretával s týmito ľuďmi na akademickom Prešove. Pamätám, že sa ponáhľa na stanicu a to je moja rodná obec Jevišných Žipov, ktorý sa pešo chodilo do Čierneho. No v tom behu som si povedal, že si urobím skrátku a pôjdem nejak cez kriky, lebo bol tam nejaký chodníček. No ale ja som sa dostal do takých hrozných bodliakov, že to bol doslova už o zdravie a o život, pretože trhalo mi to šaty a išlo sekundy, či dobejnem. Ale ja som si povedal, že jednoducho to nevzdám a predieral som sa, preto krv mi tekla z rúk, ale prebil som sa cez tie kriky a došiel som na stanicu, naskočil na vlak a tú poviedku zaniesol. Myslím, že získala tretie miesto. Raz prišiel zo školy a že má napísať nejakú básničku, ja neviem, o zime alebo o jeseni alebo o čom to bolo, a jeho prvá báseň, no tak mám napísať báseň. A jeho mama povedala, ale to nie je ťažké, pozri sa. A začala súkať nejaké verše, nejaké slova a on sa už potom toho chytil a v podstate bola prvá báseň na svete. S pánom sme sa stretávali často a vidíte, teraz ho mám už len tu v týchto štyroch knihách a na zábere filmu, ktorý sme o ňom robili. Dnes som stretol ženy, ktoré som kedysi miloval. Kráčali spolu plávajúcou lúkou a boli celé ako svetlo nahé. Aj sa na mňa usmievali, aj ma pohľadili. Ale keď som volal za nimi, bolo to ako volanie pred smrťou. Také, aby sa nepovedalo. Veľmi často sme s Pálim sedávali v tejto cukrárni, práve pri tomto stole so šachovnicou, ale nehrali sme šach, ale riešili sme takú životnú šachovú partiu. Vyslovené oslobodzuje. Aj moje básne sú istým vyslovovaním a zároveň oslobodzovaním sa z tlakov, traum, aj z temnôt tohto života. Vyslobodzovaním sa zo známej bolesti bytia. Verím však, že nevyslovujem iba za seba. Rád čítal dobrú literatúru alebo dobrých básnikov a cez prekliatých básnikov a čínsku poéziu Lipoa a ďalších. V poslednej dobe si našiel veľmi krásnu pieseň, kde je zhudobnená Jeseninová báseň o matke a vlastne toto v posledné dni si veľmi rád púšťala a tam sa cítil, povedal, že to je o mne, ako. Pretože jeho vzťah matky bol asi taký, jak tam jeseň vyjadril v tej piesni. Poď, Peťovi, pomôž mi. Vždy som mal rád básnikov autentických, ktorým o niečo išlo, ktorí písali vlastnou krvou, vlastným životom. François Villona, ktorý ostal známy, aj keď všetci tí bohatí súputníci zmizli. Baudelaire a Jesenina, ktorý doslova písal krvou. Tak sa mi páči práve to ich nasadenie, že písali s takým istým pocitom absolútnosti, že jednoducho pracovali na doraz. To číta jeho poéziu, tak ho zasiahne tak, ako on prežíval celé, každú jednu udalosť, o ktorej písal. V každom svojom pocite, každej bolesti. Stačí, že to bolo len okamih nejaké, čo si niekto si ani nevšimne, a on to proste ten okamih zachytil a vedel ten pocit z toho všetkého definovať a dá to na geniálnym spôsobom v podstate na papier. Václav. Vidím tvoje detstvo. Držím ho v rukách ako žlčový kameň. Milióny rokov sa sem budem vracať. Milióny rokov ma tu budú stretávať. Na tomto kúsku cesty. Vie zasmútiť svojej poézii, vie až v istom zmysle nie sentimentálne, ale poplakať, ale vie aj pesťou udrieť po stole a povedať si, toto už nie. Krstný otec knihy Pavol Hudák ju považuje za niečo nové v slovenskej literatúre. Všetkými týmito poviedkami, textami sa skutočne prepletá tá najsúčasnejšia súčasnosť. Mihne sa tam bolesť tejto doby, bolesť človeka, minú sa tam
vojny, minú sa tam individuálne utrpenia. Veľmi často sme si ho tu pozývali na všelijaké akcie. No, pre mňa osobne ostáva vlastne Pavel Hudák ako jeden z najnežnejších a najúžasnejších ignorantov pre tvárky. Jeho poézia vlastne absolútne súznela s ním ako teda s autorom. A myslím, že bol z rovnakého cesta ako Jožo Urbán, ako Súržin, ako Pén. Ja potrebujem básnické vyjadrenie tie meteority, ktoré vyletujú a na chvíľu osvetujú všetko. Básne je pre mňa z tohto hľadiska vystižnejšie. Tam sa dá povedať na troch riadkoch, skutočne sa dá vyjadriť celý vesmír. Dôkazom môže byť napríklad aj jeho báseň Niť. Preto si tu, len preto, že každý zhluk hmoty, bielkovinový chuchvalec, cítiaca ryba, smutný vták, opica, poloopica, aj ten znemoty škriekajúci v dobe kamennej, v dobe bronzovej a železnej vyhladnutý lovec, nesmel rozsievať zrna, v šume rokov zamyslený obyvateľ táboriska, tisíce košiel ničiaci poddaný, nádenník, vysťahovalec. A Michal Žipaj Miško, Mária rodená Pohlodová, Michal Hudák, Anna rodená Pališínová, Ján Hudák, Anna rodená Žipaj Mišková, že všetci tí premohli nevieru v život. Pritúlili ho, chránili, nepresekli jeho jemné žľazy. Len preto. Preto si tu. Pôsobila na mňa veľmi, veľmi výrazne, veľmi významne, pretože poznal som ho ako otca, žili sme spolu celý život a práve preto niektoré slová, niektoré myšlienky, ktoré jeho básne obsahujú, a možno som ich cítil viac, možno som sa na nich pozeral ináč a tiež trošku som sa bál tých veršov. On kde prišiel do akej spoločnosti, hneď bol stredobod pozornosti, pretože vedel rozosmiať celú spoločnosť, vedel baviť ľudí. Bol neuveriteľne zábavný a on miloval život. To ako jednoznačne on život miloval. Chvíľami mám pocit, že som zhorel na popol, že je zo mňa nič, ale viem zatiaľ a tí, čo ma poznajú, vedia, že je to tak, že jednoducho ja opäť stanem z popola a ešte väčšou energiou a píšem básne vtedy.